uvidíme, ako to ostatné družstva zmenia v druhom kole. Samozrejme, v prvom kole to ešte môže zmeniť družstvo z Komorova, druží Komarov. Práve začali pripravovať svoje naradie na základni. Zlaté Zlacáni majú už dosúťažené na dnešnej súťaži, keďže už svoj prvý pokus v prvom kole išli na tej 14. 15. pozícii. Majú doma povinnosti a utekajú na súťaž z P8. Takže všetci ste pozvaní, nechajte nič na náhodu, keďže dnes veľmi horúco, potrebujeme dodržiavať pitný režim, aby sme v druhom kole zlepšili svoje asické výkony, zlepšili svoje časy. Druhé kolo bude vyzerať takto. Ako prvé družstvo sa nám predstaví Fire Racing Sport. Je to trošku zmena, mali ísť domáci, no pustili pred seba Fire Racing Sport, ktorý má taktiež povinnosti. A ktoré sú? Aj napriek nevydarým súťažiam dokáže dať krásny 15-kový čas. Možno to dnes bude aj prekvapenie. Takže máme odštartovaný. Komarov muži, posledné družstvo prvého kola. Čas 15,95, naľavo 15,32, tak podarilo sa nám to len tak stihnúť pod 16 sekúnd. 15,95 pre Komarov. Komarov muži a nakoniec čerešnička na torte. Babenky z Rabovca, domáce ženičky, dievčence nám uzatvoria dnešné 8. kolo PHZL. Komarov. V prvom kole sa nám darilo takto. Naľavo sme to mali rýchlejšie, zostreknite v čase 15,43 a napravo 15,95. Takže vysoká 15-ka od mužov z Komarova. Budeme štartovať posledné družstvo mužskej kategórie. Komarov muži. Výsledky druhého kola 17,20. Dago, lepší čas nepôjde, zapisujeme.